Úrad verejného zdravotníctva hovorí jasne. Ťažkým priebehom ochorenia COVID-19 sú najviac ohrození starší ľudia vo veku nad 65 rokov s rôznymi chronickými ochoreniami a oslabenou imunitou. Aj preto sa Devínska Nová Ves od začiatku krízy zamerala na pomoc seniorom. Čínske centrum pre kontrolu a prevenciu chorôb vo februári zverejnilo štúdiu, že úmrtnosť na COVID-19 je 2,3%. Na základe analýzy zistili, že u 80,9% pacientov mala choroba mierny priebeh a u 13,8% vážny a u 4,7% kritický. Najvyššiu úmrtnosť vedci zaznamenali v kategórii ľudí starších ako 80 rokov. Vplyv na úmrtnosť majú aj ďalšie choroby, ktorými pacienti trpia. Najčastejšie po nákaze koronavírusom umierajú podľa štúdie ľudia, ktorí trpia kardiovaskulárnymi chorobami, cukrovkou, chronickými respiračnými chorobami a vysokým tlakom. Aj preto odbor sociálnych služieb v Devínskej Novej Vsi od začiatku núdzového stavu sa snažil pomáhať seniorom v rámci mestskej časti. Medzi prvými opatreniami, ktoré miestny úrad zriadil, bola linka pomoci pre seniorov. A vlastne na túto linku, ktorá funguje 24 hodín denne, 7 dní v týždni, mohli seniori zavolať so svojimi požiadavkami, ktoré boli následne teda rozdelené medzi zamestnancov miestneho úradu a boli teda splnené. O čo všetko napríklad seniori žiadali alebo mali možnosť požiadať? Medzi vlastne takú našu najväčšiu aktivitu patrilo šitie ochranných rúšok. My sme začali so šitím tuto na Vile Košťalová a neskôr sa k nám pridávali aj občania, obyvatelia našej mestskej časti, ktorí šili rúška vo svojich domovoch pre miestny úrad. Tieto rúška boli následne balené, zabalené s infoletákom, v ktorom boli informácie o tom, ako sa o rúška starať, ako sa treba vyhnúť nákaze, prípadne aj bolo tam aj o nakupovacej službe informácie, takže následne teda bola spustená aj nakupovacia služba pre seniorov. Látky a materiály na šitie rúšok prinášali vo veľkej miere aj miestni obyvatelia. Miestny úrad sa nakoniec rozhodol rozniesť rúška do schránok všetkých seniorov. Mali sme informácie od nás zo systému a vypísali sme adresy a roznášali sme priamo do schránok. S týmto nám pomáhalo aj veľa dobrovoľníkov, teda taktiež zamestnanci miestneho úradu, ale veľa dobrovoľníkov z radu občanov, za čo by sme sa im tiež chceli poďakovať. Nakupovacia služba zatiaľ vybavila 24 nákupov. Tá nakupovacia služba tu zastrešujeme my na miestnom úrade. Vlastne funguje to tak, že vlastne senior môže požiadať telefonicky o nákup takých základných potravín aj liekov. Spolupracujeme vlastne aj s lekárňou pod radnicou, za čo by sme sa ich teda chceli poďakovať. A vlastne v tomto telefonickom rozhovore senior uvedie, o čo má záujem a my sa snažíme mu to ešte v ten deň priniesť, ak je to teda možné v našich kapacitách. A táto služba je bezplatná. Senior teda zaplatí iba za ten nákup, o čo požiada. A máte vedomosť o tom, že koľko je takýchto opustených seniorov, ktorí vlastne nemajú tu povedzme rodinných príslušníkov? Viete čo, väčšinou sa o tých seniorov postará rodina, ale ak sú to také požiadavky zo strany seniorov, tak sa im snažíme pomôcť, ale nemám vedomosť o tom, že koľko ich presne je. Boli aj také mimoriadne situácie alebo mimoriadne požiadavky zo strany občanov. Spomeniem napríklad nákup takých základných hygienických potrieb, ktoré sme následne pani priviezli na infekčné oddelenie na nemocnicu na Kramáre. Napríklad, že ak teda je nejaká požiadavka a ten senior alebo človek sa už nemá na koho obrátiť, tak sa obráti na miestny úrad a ak je to v našich silách, tak snažíme sa pomôcť. Pomoc ponúkla aj miestna obyvateľka Devínskej Novej Vsi, ktorá zasponzorovala 23 kusov ochranných štítov. Dostali sme aj do daru od pani Doskočilovej ochranné štíty, ktoré boli vyrobené pomocou 3D tlačiarne, za čo by sme sa jej tiež chceli poďakovať. A tieto štíty boli následne rozdané lekárom Devínskej Novej Vsi, hasičom a taktiež aj do obchodov a vlastne takým ľuďom, ktorí naozaj sú v tej prvej línii a sme teda usúdili, že im by to najviac pomohlo. No ešte sme vlastne sprostredkovali ďaka Slovenskej katolíckej charite potravinovú pomoc pre 3 rodiny v Devínskej Novej Vsi a jedného pána. A my dúfajme, že to v zdraví všetci prežijeme.